Čaute ľudia, moje meno je Geno, dneska vás vítam u nového videa. V tomto videu budeme hrať Fortnite, ak vidíte. A bude to nová challenge. A to znamená, že proste nebudem môcť mieriť, jak vidíte. Proste nebudem môcť takto primieriť, budem musieť takto strieľať. Proste vidíte to tu. Takže my by sme sa mohli challenge. A my by sme mohli rovno ísť niekde. Mohli by sme ísť tu. OK, ľudia, už len ideme, ale je to typek, ktorý neviem, kde ide, ale tak nešiel tu. Ja idem tu. Ja prečo? Páči sa mi taká benzínka. Ja som chcel povedať ešte, že ja toto video natáčam po druhýkrát, alebo prvý pokus a proste, že sa mi to neužilo. Ja som natáčal a som zabudol zapnúť nahrávanie, takže som iba hovoril a nenahrával som to, hej. Takže, no, ja sa radšej nevyjadrujem. Proste som to ja. OK, takže toto video po druhýkrát. A viete, čo je na to najhoršie? Ja som dal win. Ja mám korunku, ja som dal vtedy win. A som to ja natáčal, hej. Ako to ma dosť naštvalo. No tak ale nevadí, no. Vidíte, že sa tam fajtia, tak ja idem za nimi a uvidíme, že či vyhrám fight. OK, ľudia, už som blízko, ale tak... Je tam nejaký boss, či čo to je? Je tu boss, OK. Ale kamo, typek čo robí? Typek zdechol. Kamo, to bol ten debilku. Nevedel veľmi hrať. OK, vidíte, že som sa snažil nemeriť a ani som nemieril. A teraz, to tam mám taký pekný skin. Nice. Tak toto bude o to ľahšie, lebo mám medailón, takže mám o dosť viacej HP. Mám tu čak, ten si zoberiem. Takže, zabul som typka. Ber mi jerenia, hej. Teraz by som mal nekonečnú spýtku mať. A vidím, že sa tam niekde fajtia, takže ja idem skúsiť ísť za nimi. OK, ľudia, jak vidíte, som už niekde tu pri nejakej domčeku. Neviem, čo to je. Ale teraz vidím tu typka niekde. OK, tak teraz ma hitoval. OK. Budem sa snažiť. Ja nemám matro. OK. Mám málo. Extrém. Nie. Jedec. Hoší. Úplne som ho vymazal, kámo. Dead. Ale typek nebol zlý pre mňa, akože. Upravím celkom dosť. Ja si tu dám Big Shield na posilnenie. OK, takže mal tu matro nie veľmi veľa, ale tak nevadí, no. Dosť malo matra. Ale ja chcem vyskúšať tento medailón, lebo neviem, čo robí veľmi. Ja veľmi toto neviem. Skúsim, uvidíme. OK. Spálnul som tu nejakých poskokov, či čo to. Môžem ich hitnúť? Môžem, OK. Tak asi idú za mnou. Aha, nejdú. No tak, neviem, na čo sú mi. OK, vidíme, že to má aj 80 sekúnd cooldown, čo je celkom dosť, no. Ja mám dashi. A to som nevedel. A to sú dosť dobré. Ľudia, k tomu sa nebudem vyjadrovať. Čo to bolo? Odkedy sa umiera na to? Tak ideme ešte jednu. Tak toto som nevedel, jak som mohol na to umrieť. Tak ja sa vám ozvem, keď nájdem ďalšiu hru. OK, ľudia, jak vidíte, už sme v ďalšej hre. Ja fakt neviem, čo sa tam stalo. Proste, ja neviem, fakt neviem. Ja nemám potom, proste mám na to nervy. To bola taká dobrá hra. Fakt úplne super rozohrať. A ja tam umrem proste. Fakt. OK, potom sa vám budem sťažovať, keď dolendím a budem leniť presne tu. OK, ľudia, nakoniec si spájnem na tento tu balón. Taký veľký fistík. Lebo neviem, proste mi to lepšie vychádza a tam pre mňa celkom veľa ľudí by išlo. Takže idem na tento tu balónik. A mňa zaujíma, že keď prejdem a idem tu.
Okej, to asi sa nemá robiť. A, no, tak celkom v pohode. A tu je typek. Ja tak nakoniec som tam tú hru umrel, nenatočilo sa mi to, takže prepáčte, no, umrel som proste. Takže, tak. Takže, idem, takže to je tretia hra, určite posledná a idem padať tu. OK, ľudia, nakoniec som zmenil smer a išiel som niekde tu. Takže uvidíme, že či sa mi to vyplatilo. Podľa mňa je hej, že tu sú tu 3 domy, tu vidím modrú stranu. To je pomôže. Ja som kečko, čo akurát nemám veľmi rád. To je toto hrozné. Asi hej. Ja sa priznám, že túto sezónu veľmi nehrám. Ja to zapnem, iba keď natáčam toto videa. Ináč to veľmi nehrám vôbec skoro. Ja to si asi nechám si taktika. Fakt, ale teda veľmi klamem, ja to veľmi nehrám, nebaví ma veľmi. Ale ako na videa to hrám, čo celkom často natáčam, len viete, problém je to zostrihať. Takže takže zostrihať, to sa mi akože, keď mám dobrý deň, tak sa mi chce. Ale keď nie, no, tak sa mi vôbec nechce. Ale teraz som si rozmýšľam, že ja budem hrať snajperku. Však ja nemôžem noskúpovať. No tak uvidíme. Teraz som sa prepadol XD. Ok, ja by som to... Ježiši Maria. Ok, takto. A viete, ja skúsim nájsť nejaký fight, lebo určite to bude niekde na okolí. Ok, som niekde tu. Neviem, niekde pri nejakom ostrovíku. Je tu Sorbárov, Čestka. Takže aspoň trošku ešte budem mať úd. Nejaké matro. Chápete? Takže trošku si tu poťažíme, otvorím čestku. A vidíte, fajťa sa niekde, takže idem tam. No, tak s tým budem musieť uskoupovať. To nie je úplne ideálne. Viete čo, ja si dám Steel Push. Takto. A idem. Nemôžem ma vidieť, prosím. OK, som niekde tu, ja neviem, čo robí ináč ten Steel Push, podľa mňa on iba... Keby som bol taký neviditeľný, ale... No nie je to veľmi neviditeľný, ale trochu. OK, takže ja sa idem skúsiť približiť niekde v tomto mestu. OK, už som sa dostal niekde bližšie. A vidíme, že už sú to veci. Lenže ja sa bojím. OK, typek. Typek je tu. Idem. Dead. Ez úplne. To sa berám. Ok, to bol asi nejaký bot. Asi. Ja som sa řekl, že to je človek. Ok, takže mám prvý kill v tejto hre. A video nie, lebo už toto je tretia hra. Ok, má malo. Tam, kde je? Neutečie mi. On mi neutečie, ja vám vravím. Ja ho idem naháňať. Kam, on musí mať jedno. Dead. No, konečne som ho zabil. Stvorená naháňačka. Takže máme dvojky. Takže som pečka, to nepotrebujem. Vyučíme, no nebudem sa sťažovať. Takže ja idem do zóny a potom sa vám ozvem, keď nájdem nejaký fight. OK, ľudia, vidíte, že sa tam fajte, ale ja idem skúsiť zabiť tenho bossa. Lebo ten by nám mohol dosť pomôcť tejto tu challenge. Takže ja idem skúsiť sa na ňo pozrieť. Len by nám to mohlo výsť. A to nie je boss. Ale mám ho. Neviem, čo to... Tak som dead. Ale neviem, som podľa dal veľa. Aha, on mal toto 125 HP. Nevadí, no ľudia. Takže, z tohto videa by to bolo všetko. Ďakujem, že ste dopozerali do konca. S vami bol Geno. Učím sa s vami. Dúfam, že ste dopozerali toto video do konca. Nezabudnite dať like a odber na toto video. Takže učím sa s vami. Dajte like, odber. Určite dajte odber aj Makovi.
S vami sa učím a čaute.